Tak ahojte, znovu sa vidíme, tak vám ukážem, že sme si vykostili stehna kuracie. Máme tu zeleninu, máme tu petržlen aj zeler, koreň zeleru. Nakrájanú cibulku, všetko je nakrájané, mrkva je nakrájaná na drobno, hej, keď sa dá na drobno, lebo aj tak sa to bude mixovať, takže čím skôr sa tu varí, bude to mäkké, tým lepšie. No a my začíname. Tak vidíte, máme tu soľ, čierne korenie, ideme si okoreniť meso. No. Tak si môžete pomiešať, tak jak Silva si pomiešala soľ s čiernym korením. A tak si okoreníte z jednej a druhej strany všetky meska. Takže si dáte bambicu na sporak, rozohrejete si olej a idete piesť mesko, ktoré sme si okorenili. Sú to kuracie stehna, hej, jak som hovoril. Takže si ich opečieme z jednej aj druhej strany. Recepty, keď to bude, uvidíte, nám chutí veľmi tento recept. Sami si ho vymýšľame. Vymysleli sme si ho sami. Neslova. Je to náš receptík, no. Takže my budeme radi, keď si ho aj vy urobíte. Tak vidíte, že už keď budete mať asi tak opečené z jednej z druhej strany, to znamená, že tak troška do žlta už, tak už budú opečené, už bude fajne. Fajne opečené to už bude. Silva dneska veľká toto je. Tak no. Sedí sebe. No. Bolí ma hlava, Robo. Bolí hlava. To čo už, no. Ja musím markovať, ne, na všetko Silva, lebo Silva sa hopa, hača. Ja dneska aj popratám všetko Silva, ty môžeš si ísť ľahnuť kľudne, Silva moja, ty sa môžeš ísť ľahnuť. Ja všetko spravím, ešte aj meso pomeliem. No, ja zvedávam. Všetko ti pripravím, hej? Hej, dobre, no. No, bo už tu máš pekný melierka. Hej. Máš, ne? Takže vidíte, máme upečené, hej. Keď to máte takto krásne upečené, tie stehna vykostené, tak si to vyberiete. No a rovno si tam môžete šupnúť cibuľu, ktorú oleskujete tou vypeku. Som chcel povedať, že v tej omačke, ale to ešte nie je omačka.
Ještě to není omáčka, ale bude to omáčka. Jajaj. Tak. Takže fajně, rozkrijeme cibulku. Za chvíli si tam přidáme ten zeler, mrkvu a petržlen. Nech sa takisto orestuje aj s cibulkou fajne. No a Silva ide miešať. Ja Silva. Mm-hmm. A ide restovať. Nie? A ideme restovať, no. My spolu restujeme, nie Silva? Tak. My sme kulinári, my staviame domy spolu, nie Silva? No takže necháme fajne orestovať. No a toto, čo vám ostane, čo sme korenili, mesko, to si kľudne môžete dať. Je tam, to nebol len sol tam bola, aj čierne korenie tam bolo. To kľudne môže, nebudeme to vyhacovať, hej. No a keď máte orestované, zaprašite si to mukou. Myslíš, že bude stačiť Silva jedna? Ešte dám to. Ešte dáš? Hej. Tarada, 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 tata, tarada, tata, tarada, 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 tarada. No, takže dve lyžičky môžete si dať, kľudne, že by ste mali dobrú zeleninovú zaprašku, tam nech sa vám fajne upečie. Silva, to vyzerá. A pečie? Hej. Ďakujem pekne, že pečie. Aha, pekne, pekne. Necháme troška zožltnúť, nie Silva? Mm-hmm. My sme si spravili troška také masnejšie, lebo to sa bude naberať na taniere, to sa rozloží, takže to bude OK. To nebude masné, nie? Nebude masné. Takže si to podlejeme teraz vodou. No a necháme to zovrieť. No, môžete si to ešte okoreniť podľa chuti, hej. My sme si ešte troška čierneho korenia dali tam. Aj ideme ešte osoliť. A viete čo? Vám poviem ešte, že vy si to podlievajte pomaly vodou a urobte si takú hustotu, že by ste mali dobrú hustotu. Hej, nie, že toto. Vidíte, že my ešte asi troška vody tam budeme musieť dať. Či nie, Silva? Trošičku. Trošička vody. Ešte dáme, necháme to ešte, ešte nám to ani poriadne nezovrelo. No, a vidíte, možno mali sme dať len jednu lyžičku múky, nie Silva? Dobre, bude. Nie dva, ale to nevadí, lebo to bude všetko dobre. Dobre, lebo ešte aj smotana pôjde. Hej, lebo že tam ešte ideme dávať aj smotanu a, dobre, a, to, a ešte, ešte si to pôjdeme aj rozmixovať. No, ale
teraz to ešte ideme variť, nech sa varí tá zelenina, nech bude dobre uvarená, takže my si ideme ešte meso poukladať naspäť do omáčky, nech sa varí aj s tým. Tak, Silva? Mhm. A necháme len pomaličky variť, nech sa vám to varí. Takže my už máme uvarené, takže ideme si teraz zase povyberať meso, lebo si ideme pomixovať tú omáčku, zeleninu. Takže si vyberiete zase meso, mesko je už tiež uvarené. Bolo aj pečené, aj varené, takže vidíte, jak. Tak sa pokúste vyberať, že by ste zeleninu nevyberali, hej. No, takže my to máme s ponorným mixerom už pomixované. Tak to vyzerá, pozrite. Vidíte, omáčka. Taká Ace of Base. Silva, ty si ochutnala, nie? Výborná je. Takže ona ochutnala a veľmi chváli, že veľmi vynikajúca, že je výborná omáčka. No dobre, takže my keď to máme urobené, môžeme si to dať tam, Silva, meso naspäť a ideme si dať ešte na chvíľočku dať variť so smotanou, nie? Ešte tam nalejeme, zjemníme to so smotanou a budeme mať uvarený obed. K tomu si dáme asi takúto cestovinu, nie, Silva? Takúto cestovinu a máme obed uvarený. No my vám ešte ukážeme, že jak to ideme dať zjemne. Nie, Silva? Uh-huh. Takže ideme tu dať na sporák. Tak, pomaly dáme na sporák. Nech sa varí to. Nám už vore voda aj na cestovinu. Je Silva? A meso? Meso si dáme. Naspäť do omáčky, keď ju máme pomixovanú. Plameň nám ide, Silva? Uh-huh. Hej, ide plameň, takže pomaličky, hej, nám ide ten plameň. Necháme to ešte chvíľočku povariť aj so smotanou. Nie, Silva? Uh-huh. No a obed bude hotový. A môžeme papať, jak sa hovorí. Tak. Dobre, Silva, stačí. Takže ešte chvíľu si nechajte, nech sa to spojí, nech sa to len prevári, takých 5 minút a môžete vypnúť. Máte hotový obed. Takže vidíte, máme hotové.
Takto, vidíte. Omáčka je taká fajná, krémová. Vynikajúca. No a k tomu tá cestovina, mäsko. Majte sa pekne. Čaute sa. Ľúbim vás všetkých. Ešte čo mám povedať celá. A to je tak asi všetko.